Po mnohých rokoch bol v rámci reformy štátnej správy ESO znovu zriadený ešte v roku 2013 okresný úrad v Žarnovici. Postupným prebudovávaním, sťahovaním jednotlivých pracovísk a zavádzaním elektronizácie sa podarilo tento proces úspešne završiť. V piatok slávnostne premiér Fico a minister vnútra Kaliňák otvorili v týchto priestoroch nové klientské centrum. Ja som veľmi rád, že otvárame klientské centra práve aj v týchto malých okresoch, ktoré častokrát boli zaznávané, boli tzv. Iba značkové okresy, lebo mali len vlastne to svoje číselko na značke motorového vozidla. A je pre mňa veľmi dôležité, že tu občania Žarnovice alebo Hlohovca zo včerajška platia rovnaké dane ako akýkoľvek iní obyvatelia Banskej Bystrice alebo Bratislavy. A preto je dôležité, aby sme im priniesli služby 21. storočia tak, ako sa patrí, aby si vedeli všetko na jednom mieste vybaviť, aby nemuseli bežať za kolkom na poštu alebo do stánku novinového, aby nemuseli si domov chodiť po nejaké väčšie doklady a väčšinu vecí mohli vybaviť na jednom mieste. Tu Žarnovica má to šťastie, že sa nám podarilo sklbiť ešte aj veci súvisiace s úradom práce, sociálnou poisťovňou, zdravotnou poisťovňou a ešte ďalšie služby chceme rozvíjať. Takže je to takým aj dobrým vzorovým priestorom pre ostatné stredné mestá Slovenskej republiky. Občania na 2. a 3. poschodí nájdu v súčasnosti okresný dopravný inšpektorát, oddelenie dokladov, odbor živnostenského podnikania, pozemkový a lesný odbor, starostlivosť o životné prostredie, dopravu a pozemnú komunikáciu, ako aj katastrálny úrad. Nechýba ani podateľňa či osvedčovanie a overovanie listín a podpisov. Cieľom je vytvoriť maximálne efektívnu miestnu štátnu správu. Nech ľudia už nechodia za úradmi krížom krážom, veď bol nejaký prieskum, ktorý potvrdzoval, že koľko pracovných dní strávil človek tým, že chodil za úradmi. To sa teraz skráti prakticky na polovičku. Ľudia nebudú musieť míňať si svoje dovolenky, peniaze. Len v tomto prípade odpadá mnohým ľuďom cestovanie do Žiaru nad Hronom, tak ako to bolo v Hlohovci včera, kde zase ľudia chodili do Trnavy na vybavovanie agendy. Je to fakt dobre, je to obrovská reforma, myslím si, že až málo docenená, budeme musieť nájsť nejaký spôsob, ako slovenskej verejnosti ukázať, čo sa všetko za 2 roky v tejto oblasti urobilo. Samozrejme, naďalej pod jednou strechou zostáva aj Úrad práce, Sociálna poisťovňa, Všeobecná zdravotná poisťovňa, ako aj Slovenská poľovnícka komora. Pribudli aj nové služby ako elektronický platobný systém, teda e-kolky, elektronický kontraktačný systém či vydávanie výpisov z obchodného registra. Tým, že máme zavedený vyvolávací systém, tak funguje to tak, že na základe toho vyvolaného lístka podľa toho, na ktorý odbor chce ísť, tým, že dostane nejaké číslo, predíde sa nejakému predbiehaniu, číslo, vyvolávací systém ukáže a tým pádom ten pracovník, ktorý ho má vybaviť, tak vôjde dnu a vybaví ho podľa poradia, tak ako má byť. Keďže ide o novinku a mnoho novej techniky, chvíľu to potrvá, kým si ľudia zvyknú. Keď som dcere vybavovala pas, tak vtedy. Už to fungovalo? No už to fungovalo, no. Takže a zvládala si to ako? S pomocou jednej pani, ktorá bola veľmi ochotná a za mňa to spravila. Je tam nový systém teraz. Boli ste pozrieť? Viete, ako to funguje? Nie, nie, nebola. Budem sa snažiť pozrieť, pôjdem. Zatiaľ som to nikde nevidel. Len v televízii. To je všetko. A myslíte, že to zvládnete? Budete vedieť tú elektroniku, tie časenky si? No čo ja viem, asi hej. Tak chodím na počítač, tak čo by som nevedel aj toto. Reforma ESO je najväčšou reformou štátnej správy od roku 1989. Žarnovica bola v poradí už 26. takýmto novootvoreným klientským centrom na Slovensku. Vláda ich plánuje otvoriť celkovo až 70. Takouto reformou a optimalizáciou štátnej správy si sľubuje úsporu do roku 2016 až 700 miliónov eur.